4-krát sa podarilo oživiť Natálku, že sa nadýchla, dýchala nejakých 15-16 sekúnd, potom zase prestala javiť znaky života, takže v kuse dookola sme takto pokračovali. Proste nejakých 20-30 minút, kým nedošla RZPčka, bola niekoľkokrát oživovaná a po príchode RZPčky, ktorí boli relatívne dosť rýchli, po nejakých 30 minútkach táto lekárka prebrala oživovanie malej a tak následne bola stabilizovaná, chvala Bohu, a bola prevezená do nemocnice do Rimavskej Soboty. Je to to. Ako vtedy vnímal čas? Na čo si myslel? Na čo? Že ide o život. A proste treba ju zachrániť. Že ide o sekundy. Proste netreba to vzdávať. Ľudia sa boja tohto, lebo si myslia, že keď ide o život, tak môžu ešte viac ublížiť, ale nesmú sa báť. Lebo tam, kde už niekto nedýcha, nemá puls, tam nie je čo pokaziť. Tam treba oživovať, až kým neprídu profesionáli, nepríde lekár a nepostará sa. Proste treba to robiť. V podstate v tých prvých sekundách, keď som to videl, čo sa deje na chodníku, tak som si pomyslel, preboha, som si myslel, že nikdy sa mi to nemôže stať, niečo také. A nakoniec sa človek zažije na vlastnej koži, že musí oživovať človeka. Je to naozaj dosť ťažký pocit a tie slabšie povahy, naozaj musí sa človek zaprieť, aby rýchlo pozbierať všetky svoje vedomosti a všetky svoje sily, aby vlastne poskytol tomu človeku prvú pomoc. Keď sme tam došli na miesto, tak tam stálo okolo 10 ľudí. Vodič vozidla skúsil zachraňovať jej život, ale sa jej to nepodarilo. Potom my sme kolegami ani nevzaváhali a išli sme okamžite pomôcť maloletej Natálii. A sme všetci šťastní, že to dopadlo tak, ako dopadlo. Padla v aute, dostal do bezvedomia. Tak som ešte prišiel pomôcť a potom policajti tiež prišli a ja som tam začal oživovať. No bohužiaľ, no. Ja zatiaľ nič neviem konkrétne, lebo ešte neviem ako, lebo je bezvedomý. Ďakujem policajtu za pomoc pri oživovaní ako je dcery. A neviem k tomu viac dodať.